Otvoríme si webový prehliadač. Do adresného riadku zadáme www.teamviewer.com. Po načítaní stránky klikneme na Spustiť plnú verziu zdarma a uložíme inštalačný súbor. Po dokončení sťahovania otvoríme inštalačný súbor. Na otázku, ako chcete pokračovať, klikneme na inštalovať. Pre otázku, ako chcete používať program, vyberieme osobné nekomerčné používanie a súhlasíme a dáme dokončiť. Program TeamViewer sa nám nainštaluje do počítača. Po dokončení inštalácie sa nám spustí TeamViewer. Vidíme, že obrazovka je rozdelená na dve časti. Na ľavej strane máme naše ID a heslo. Pravá strana sa používa na ovládanie vzdialeného počítača. Pokiaľ budeme chcieť, aby nám niekto ovládal počítač na diaľku, zašleme mu naše ID a heslo. Vďaka týmto údajom sa pripojí k nášmu počítaču, môže bezproblémovo ovládať náš počítač cez internet.